Čaute pozerači. Dneska máme ďalší deň za dnom a ja sa vám hlásim s pravidelným reportom. Dnes máme 6. júla a meniny oslavuje Patrik a Patrícia. Prajeme im všetko najlepšie a veľa zdravia a šťastia. Veľa zdravia a šťastia. Dnes máme Medzinárodný deň boskávania. Čiže všetci sa začnite boskávať. Máme nedelu, je pekne slnečno. Ja behám ako Robocop. Piu, piu. A prajem vám peknú nedelu a zvyšok dňa nezabudnite piť veľa vody.